Po roku sme sa opäť vrátili na čiernu vodu do rezortu Lakeside. Areáli pribudol jeden houseboat, ktorý je na predaj za neuveriteľných 235 000 eur. Kvalita vody sa nezmenila a je fantastická. Okrem toho dlhodobé extrémne teploty ju prehriali a človek sa nemusel vôbec obávať do nej skočiť takmer bez ovlaženia. Po rannom kúpaní sme sa vybrali na cyklovýlet. Predpoveď sľubovala 40 stupňové teploty a preto sme sa rozhodli výlet otočiť, aby sme mali šancu vrátiť sa z pekla na ubytko. Popri malej vodnej elektrárni Veľké Blahovo sme sa dostali k Tomášikovskému vodnému kolovému mlynu. Tam ešte má najedenie podľa mňa. Áno. Asi to posúva. Ale ne, to je krv. A naňho, tak. Dobre. Dobrý. To je zver, že? Jak sa báte, boli normálne? V tom modrom. Stále rovno ideme. Žiadne odbočky tam nie sú. Pokochali sme sa pohľadom na koníky v Malom Dunaji a rozhodli sme sa napriek teplote pokračovať v ceste na Klátovské rameno. Jeho unikátnosť obdivoval aj Jacques Cousteau na Dunajskej expedícii v roku 1990. Takmer sme sa tam stretli, keď som robil v Gabčíkove. V dokumente o Dunaji som žiaľ nenašiel žiadny záber zo Slovenska, okrem 3 sekúnd venovaných práve sa dokončujúcemu vodnému dielu Gabčíkovo. Katovška sa omočila v Klátovskom ramene. Vyčerpaný slnkom sme zamierili do reštaurácie Alba Regia v Jahodnej. Máme tu. Ja si tam vždy dávam halásle a Miloš si dal guláš z diviny na spôsob gazpacho. Teda priniesli mu ho studený, na rozdiel od teplej malinovky. Moje halásle a Katkin sumec na grille však nemali chybu. Prvý vodáci, čo vidíme, že? No a byť tak blízko Maďarska a nedať si šomloj halušky by bol hriech. Po dobrom občerstvení sme sa vydali na cestu naspäť. Po návrate na základni sme sa venovali regenerácii, každý podľa svojho gusta. Tie babiňaty v koňoch, to bolo úžasné. A je tu sobota, ďalší deň expedície. Dnes nás čaká splav Malého Dunaja. Kam idete, dievčatá? Do pekla. Do Rumunska. A predtým? Ako sa povie Malý Dunaj po maďarsky do keľu? Malom. Stále s rešpektom k vysokým teplotám, ale s vedomím, že sa budeme môcť kedykoľvek schladiť v jeho vodách, sme sa vybrali k mlynu Vielke, kde sme odštartovali splav. Dobre, a ešte niečo tam chceš? Posledné technické úpravy a ide sa na to. Peletón tvorila Katka na svojom žltom šípe, ja na pedalboarde a Miloš s Mírkou nerozlučne spojený pupočným lanom.
ide Miloš. Poprvýkrát som sa vybral na splav na Supe a môžem to všetkým len odporučiť. Kedykoľvek skočíte z dosky do vody a vo výške 1,8 metra aj vetrík povieva oveľa intenzívnejšie ako v kokpite kajaku. Tu sa pokúšam zapriahnuť dve lodné sily pre môj pedalboard. Neúspešne. Áno, celý tím. Zakývajte kameramanovi. Splav Malého Dunaja je nádherný aj vďaka pestrej prírode a z pedalboardu ju uvidíte ešte lepšie ako z kajaku. Jakuba, tak to musím stlačiť dvakrát. A na foťáku mi sedí ovád a má zelené oči. Napríklad som napočítal 9 rybárikov, zo 5 bobrov za 20 km a samozrejme volávky popolave, beluše, potápky, kačice, husy a aj 2 páriky zrejme kane močiarnej. Pred Jakubom je volávka. Takmer presne v polovici trasy sa nachádza táborisko a bufet Madaras, kde sme si tentokrát dali bufetovú pauzu. Môžu volať čo povedať. Filmujem. Ja, i filmuješ? Výborné pivo. Som potreboval. Jaže fotíš. Sestry sa hneď vrhli do bazéna s protiprúdom. An, teraz filmujem. Ja som protiprd využil na vylepšenie techniky motýlika a Mírka s Milošom zase využili príležitosť spečatiť svoju lásku pod vodáckym oltárom. To je nafilmované, môže byť? Na záver tripu sa nám odprezentovali labute s mláďatami a potápky. Posledné 3 kilometre sme šliapli na plyn, nakoľko nás naháňala búrka. Po príchode na ubytko však mraky odfúklo a z búrky nebolo nič. Je úžasné stretávať každoročne rodinky vodného vtáctva presne na tých istých miestach. Posledný večer sme opäť trochu zrelaxovali a ráno sme dostali bonus v podobe mierneho vetríka ako stvoreného na výcvik windsurfingu. Dovidenia Čierna voda, dovidenia Malý Dunaj.